Stiahnite si update pre váš ovládač. V tomto prípade tu máme Ridgeauto B57E. Update si potom vložte na USB kľúč, na hlavnú plochu USB kľúča a USB kľúč pripojite do ovládača. Zapnite stroj. Po zapnutí túto funkciu All Access Home zrušte tlačidlom Stop a potom cez menu Function User Interface, System Setup, System Upgrade vyberte UDisk file a tu vyberte Update pre váš ovládač a stlačte tlačidlo OK. Systém začne aktualizovať. Po aktualizácii reštartujte stroj, čiže vypnúť, zapnúť. Po tomto update tam budete mať čínštinu, čiže zase túto úvodnú tabuľku zrušte tlačidlom Stop a potom cez menu, druhý riadok, tretí riadok, prvý riadok, zmeníte čínštinu na angličtinu. A po update je ešte potrebné upraviť nejaké systémové funkcie, čiže zase cez menu Function User Interface, System Setup, Function Config. Zmeňte manuál na trad, query para na non a ešte skontrolujte, či máte clear XY na sep, čiže separátne. Keď tieto tri hodnoty zmeníte, je potrebné to potvrdiť tlačidlom OK a ovládač si musí vypýtať zase reštart. Takže znova potom ovládač reštartujte. A po tomto reštarte už to máte v angličtine a updateované.